Pomáhať a chrániť. Hlásim sa prvý do akcie. Alebo čo sa rieši na policajnej stanici. Ty by si si za peniaze nechal aj koleno vrtať však. Ty nám toto budeš ako originál koleno vrtať? Obľúbení policajti. Je tu niekto? Alebo tu niekto je? V najlepšej forme. To je hlavný problém policajnej roboty, nie? Že ak takto zmizne, tam i neznáme, že ce je. Profesionáli. Dnes o 19.40 na Pluske.